Dneska som pre vás pripravila nové videjko a troška inakšie ako tie obyčajné, lebo dneska vám budem dávať rekomendácie. Keby niekto nevedel, proste, že neodporúčam tú knihu, jo? Len tak v zatvorkách. Porozprávame sa dneska o dvoch sériách kníh. Jedna sa volá Slávna Peťka a jedna Mimi a Líza. Obidve sa mi moc nepáčili. Tá Mimi a Líza asi preto, lebo je to pre 6+, akože čitatelia 6+. Vám sa to asi bude páčiť, ale pre mňa to bolo príliš malé, keď som to čítala v 9, no hej. A Slávna Peťka, tuto, tam má od 9, no ale aj tak ma to nebavilo, lebo proste ma to nebavilo. A začneme to Mimi a Lízou. Je to o dvoch dievčatkách, no o jednom dievčatku, Mimi. Ona je bohužiaľ slepá. A býva v takom veľmi smutnom dome, že taký sivý, smutný dom, hej, kde sú všetci naštvatí, neviem z čoho. A býva s otcom a do toho sa nasťahuje strašne veselé, prekypujúce dievčatko energiou menom Líza. Oči má otvorené do Korán. Ja si myslím aj keď spí, ale to neviem. A oni sa dve skamaráte, zažijú rôzne dobrodružstva, proste o šašoch, ale keby niečo, je to fantázia, lebo akože plíšek, ktorý ožije, dostanú sa do magického sveta darčekov na Vianoce a plíšak, pes, ktorý zasa ožije, to čo je? To je proste niečo. No, tie dievčatá vlastne áno, tie dobrodružstva, ale no proste pre mňa to nie je zaujímavé. Ja musím také niečo extrémne, nejaké také adrenalínové, také, no hej, akože keď rozmýšľajú, kam zmizol tieň, tak to ma asi moc baviť nebude, hej. No a ešte k tomu 6+. Nepáči sa mi ešte taký obal, lebo je taký široký. Ja také knihy nemám rada, lebo chceš si vytvoriť peknú poličku, dajme tomu. A zrazu ti tá kniha takto trčí, jo? Tak to nie je až tak pekné. No a počkaj. Áno. V tejto sérii kníh je ich viac. Neviem koľko, ja som ich nečítala. Ani nebudem. Ja to nebudem čítať. Iba nie. A bodka. Tak, teraz ideme na Slávnu Peťku. Prvý že neodporúčam, že sa takto ohýba. Ja to nemám rada. Akože fajn na komiksoch, ale toto nie je komiks. Toto nie je komiks. A ja to nemám rada, že proste sa to tak ohýbe. Fuj. Je to o tom, že traja súrodenci, jedno dievča, dvaja chalani, a ich sesternica a jej pes, ten cez tuším vianočné prázdniny, išli ku tým súrodencovému otcu, myslím. Áno, a jemu vykradli nejaké dokumenty, ak by niečo. To meno ich otca sa veľmi ťažko číta, ja to proste nečítam, je to strašne ťažké. A oni potom patrajú na nejakom ostrove a tam sú nejaké zlodeja v nejakých šachtách. To je nuda proste, kamo, ja musím nejaké niečo také. Toto nie je také bombastické. Aj nikto nešiel do nemocnice, však to je hrozné. No, teda pre mňa. Lebo ja musím také zákruty. Adrenalín, extrémalistická. Proste, za prvé sa mi nepáči toto, že sa to tak ohýba. Za druhé o čom sa tam píše. A čítala som to v 9, síce je to 8+, či 8, ale to je jedno. Proste sa mi tá kniha nepáči, je to... Takže tieto dve knihy by som neodporúčala, ale akože pre čitateľov 8+, a 6+, môže sa vám to páčiť, ja vám to nezakazujem. Každý má svoj názor, ako vravím, a moja učiteľka to tiež vraví. Proste... Ale mne sa to nepáči, ja potrebujem niečo iné. Toto už bude asi koniec. Či sa vám videjko páčilo alebo nie, sa dozviem z vašich lajkov, komentárov a odberov.
Takže, čo som chcela povedať? Čaute na